Chcel by som byť taký páči, čo sa voličovi páči. Bola by to voľba dobrá, nenechám sa volič pobrať. A jak chce mikrofón? Aj ja! Mikrofón! Aj môj majetok! A vy ste kto? Robert Hurka, predseda strany Zachránime Slovensko. Super, ďakujem. Premestíme gagaji! Dávaj! Neodošli! Čo je? Vy ste ma skoro zabili! Chcel by som byť politikom, dohadzovať všetky strýkom, raz a navždy mať by som chcel teplé miesto menom Brusel. Inteligentní politik nikdy nekričí. Šetrí hlasivky na šorošovský agent. Ten se kraje chlapy jak hora, jednou rukou zabil vola. A tou druhou, čo mal voľnú, stihol ešte roztol skôl. Pane Bože, veď ty zomieraš? Čo? Strašne ti tepe srdce. Držíš ma za hodinky. Čo? Ale naša kultúra to nie je zmiešavanie iných kultúr. Čo? Okrem austrálskej. Ako náhle novinári začnú o korupcii, vy hneď vyťagnete gender ideológiu a LGBT, ABCD, QRTV, STU, MLKV plus kamni. Pardon, poger som sa stratil. STU? Please a change.